Futbalisti Košíc odštartovali duel proti Banskej Bystrici ukážkovo. V 7. minúte po krásnom prieniku Faška skóroval Pačinda a v 11. minúte Žan Medved potešil takmer 2500 divákov, keď hlavičkou prekonal Hrušku. Potom však prišiel veľký obrad Dukly. V 29. minúte využil pokutový kop Rimarenko a Košičania znervózneli. V druhom polčase zložili hostia Košičanov na kolená 3 gólmi, keď sa v priebehu 14 minút presadili Polievka, Pišoja a opäť Polievka, ktorý sa pekne pohral s obranou domácich. Prvých 20 minút bolo presne tak, ako sme si predstavovali. Hrali sme doma, tak sa musíme prezentovať, ale potom, neviem, nejakých nepochopiteľných dôvodov, čím to bolo, sme boli všade už o krok, o dva neskoro. Dostali sme prvý gól, ešte nejak sme to ustali do polčasu a ten druhý polčas, neviem ani, či sa dá komentovať, lebo neboli sme nikde. Dostali sme 3 góly, ešte ďalšie sme mohli dostať. Banská Bystrica to na Košice vie. Zo 6 vzájomných duelov vyhrala 6 a rovnaký počet gólov proti žltomodrým zaznamenal aj Robert Polievka, ktorý vedel, že vo väčšej pohode je tým hostí. Ja som im cez polčas chalanom hovoril, že oni sú vo väčšej nepohode, lebo vedia, že keď vyrovnáme, tak ten zápas dokážeme zlomiť, lebo sme silní. Ale jednoducho to sa aj ukázalo, ja som rád, že sme to potvrdili a to nechcem samozrejme dehonestovať Košice, pretože oni majú slušný káder, naozaj oni hrajú dobrý futbal. Tréner domácich vie, že situácia nie je ideálna a pre hráčov je to ťažké aj po psychickej stránke. Pokiaľ nemáte výsledky a výhry, to sebavedomie ide dole. Stále všetko rastie s výsledkami, hráte futbal, víťazstvo, body, takže to je jedine s tým. Musia sa pobiť, dneska sa bili, ale potom nastal nejaký ten skrat, ktorý by nemal nastať. Spýtame sa ich opäť prečo. Košice zaznamenali 6. ligovú prehru v rade. Z domácich tribún sa ozývalo šoltý zvon. Boli tu predo mňou tréneri, pán Fabula a pán Vukušič, aj na nich kričali. Teraz som tu ja, na mňa kričia a príde možno tréner po mňa na neho. Každé mužstvo má negatívne obdobie, áno, treba to dlhšie, to patrí k futbalu, my máme objektívne príčiny a pokiaľ ich to je názor, nech je, ale tu nie sú fanúšikovia, to sú fanúšikovia úspechu potom. Košice Banská Bystrica 2-4.